Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim. Po teórii k pridavným menám prechádzame na prvé cvičenie v tejto kapitole. Sıcak ekmek. Horúci chlieb. Yaşlı kadın ve genç kız. Stará žena, yaşlı. Yaşlı je opak ku slovu mladý, ku slovu genč. Starý sa používa ešte aj vo význame ako opak k novému. Lenže vtedy sa turečtine používa esky. Takže yaşlı opak ku mladému a esky opak ku novému. Takže stará žena a mladé dievča. Genč je mladé. Yaşlı ve güzel kadın. Stará a pekná žena. Çok eski. No a tu máme to esky, veľmi starý. Nemyslí sa vekom, ale môže to byť pri nejakej veci, ktorá nie je nová. Takže very a starý. Soğuk ve eski. Chladný. Všimnime si, že soğuk ve eski. Táto dvojica písmen sa vlastne nečíta, že máme sok v podstate. Soğuk ve eski. Starý. Nie, chladný a starý, starý až teraz. Nejaká krásna žena. Použijeme tu číslovku. Bir. Len som na to šiel anglickým spôsobom. Najskôr dáme krásna. Güzel. Güzel. A až teraz bir. Bir. To je ten rozdiel medzi angličtinou a turečtinou. Kadın. A ve. Mladý. Genç. Nejaký až teraz. A muž. Adam. Veľmi starý. Çok. Eski. A sme na konci.